Pán poslanec Vyskupič. Ďakujem. Podľa mňa by malo zaznieť, že Smer našiel spôsob, ako si vytunelovať svoj vlastný úspech. Jednoducho vytunelovali to, že bola určená nejaká suma, 700 miliónov, prišli novinári, opozícia, OĽaNO s tým, že hrozí, že prídeme o 77 miliónov eur na tom, že sme uspeli. Toto je základná vec a potom príde a tu nás socialista Blaha rozpráva o tom, že podarilo sa nám znížiť na 17,6 milióna. To už je ako úspech. A ďalej by sme sa mali pýtať. Tu nás sme sa dozvedeli od pána Pellegriniho, že veď bol časový pres, že za 30 dní tak vyťahli zo šuflíka nejakú štandardnú zmluvu a rýchlo to podpísali. Veď takto sa ani autá nekupujú a to sú o mnoho menšie sumy. Ako sa takto dá riadiť štát? Na toto sa pýtame, táto schôdza sa mala jednoducho otvoriť s tým, nie že blahosklone koalícia dovolí sa nám rozprávať. Prídite s argumentami, ja som v tom prejave, podvyživenom prejave pána Pellegriniho nič nepočul. A dúfam, že to, čo sa pýtame aj pani ministerky spravodlivosti, že prídu systémové riešenia a čo myslí, že sa to v ďalšom vývoji debaty jednoducho dozvieme. To sú dlžní slovenskému občanovi. Ďakujem.